Tak to vyzerá moderátor úplne zošľahaný poradnej show. Áno, komplet detail na tvoje nové teniskáče. To bol výpredaj, ne? Tá píšne. Počkaj, tuto je to tiež full of people. Aspoň dva prsty, ne? Európa 2. Počkaj, musím ho dať, lebo ma gebulu, jak televízor sa mi nezmestí do obrazu. Čau, Žužuleta. Počúvaj, vyzeráš tak pekne študentsky. Koľko máš rokov? 16. Som si myslela. Toto je naša dlhá chodba, ktorú chodím občas vysávať. Toto je Foldík. Toto je naša obrovská dlhá chodba. Takzvaná legenda. Foldo, Foldo legenda, hej? Som podobom sa navila smysel, takže I'm legend. Počúvaj, ty máš svoja, tvoja funkcia sa ako povie po anglicky? Toto je music. Nie, to je boss. Office. Boss, boss. Boss, boss. Boss. Embassy. So this was boss and this is office manager. Ak by sme chceli byť sprosto slovenský, tak sekretárka. Vyšla som dnes do práce natoľko včas, aby som stihla porobiť všetko, čo je treba. Čaj už mám vypitý. Áno, tieto alibi, tieto alibistické poznámky, vieš komu hovor, my sme ťa videli. Máme lepšiu obeď. Počkaj. Tu máme nejakí hosti, tak budeme slušní. Toto je hotová sabotáž. Vlastní ľudia nepočúvajú Európu 2. Čo počúvaš? Aké rádio, prosím ťa? Deep Purple. Michal, čo máš nervy? Ináč, Michal tu má takú špeciálnu klávesnicu, kde by sme ju ukázali. Ukáž? Takáto špeciálna klávesnica, veľmi dobrá na uplnenie. Keďže je... Je to veľmi dobré, stojí iba 10 eur, máme ich plné sklady, my sme Európa 2. A samozrejme, ak sa chcete vyzúriť, tak stačí si zobrať takúto klávesnicu, ktorú si od nás zakúpite. Riadne sa s tou rozhodná. A táto stolička. Jak máš dnes? Perfektne. Aj sme jedli? Nie. Jak to, že sme ešte nestihli do 10? Lebo na lačno sa robí najlepšie. Aha, no tak nalačno počúvať Európu 2, to sa oplatí. Oni je totiž to upír a keď si sosneš trošku z krvi, tak to proste lepšie chutí. Počkaj, dám ti detail. What the music play? Madonna! Dominika Bakci alebo sesternica Jamesa Camerona. A toto je tá proslula ulica Severinho. Presne oproti kostol. Že vyskočí z okna? No, skús. Počkaj, urobíme taký záber, že pôjdem akože vyskočiť z okna, dobre? A už potom tam nebudem, stopneš to, dobre? Tak počkaj, otvorím. No a teraz jej tak trochu dopomôžeme. Neskočila! Mrcha jedna! Maximum muziky na Európe 2. Oliver. Vôbec nás to neprekvapuje. Bigfoot, frajer na záver.